Druhá pieseň z tej istej oblasti, z Orehronia, sa volá Povedala moja milá. A tu by som ešte rád upozornil na jednu vec, že my vlastne okrem toho, že nacvičujeme spev, tak nacvičujeme na skúškach aj choreografiu. Čo? Konkrétne v tejto pesničke sa zaschvie jeden z našich takých choreografických trikov. Vyskytne sa tam 3-krát, takže keby ste ho nestihli na prvý raz, tak ešte sa bude opakovať. A hovorím to aj preto, lebo aby sme na to nezabudli. Ďakujem pekne. Teraz to až koniec naozaj sny. Trošku to ešte podcvičíme tú choreografiu. Lebo ono to má vlastne vyzerať ako taká mexická vlna trošku.